LEGO 76026 Vyčíňanie Gorily Grodd, alebo podľa mňa lepší anglický názov Gorilla Grodd Goes Bananas, je starým DC setom z čias, keď ešte ste mohli v týchto setoch nájsť aj iných superhrdinov a nepriateľov než Batmana a Jokera. Ja som set kúpil len prednedávnom vo februári za pôvodnú cenu s zľavou 36 € a hovoril som si, že to bola kedysi doba kupovať LEGO sety, a či už Marvel alebo DC, keď sme dostali 5 minifigúriek, jednu Big Fig a ešte nejaké celkom obstojné stavby, veď povedzme si úprimne, ten Wonder Woman Jet vyzerá super, tie priesvitné dieliky sú fantastické a hovoril som si 36 €, to je krásne, takto by to malo byť aj v dnešnej dobe, ale pred robením tejto recenzie som si pozrel, aká bola pôvodná retail cena od LEGA a bolo to 69,99 €, čo som zostal absolútne v šoku, lebo naozaj za týchto pár dielikov a OK, máme tam nejaké figurky, ale 70 € je niečo bláznivé. Set obsahuje 347 dielikov, no povedzte sami. Najmenšou stavbou setu je maličké autíčko, ktoré prenáša banány a samozrejme naša Gorilla Grodd ho prepadne. Veľmi sa mi páči, aj napriek tomu, že je maličké, že spravili takto šikovne dizajn. Autíčko viete takto rozlomiť na polovicu alebo proste len ohnúť a zreplikovať scénku, ktorá je na krabici. Neviditeľný jet Wonder Woman je veľmi zaujímavou stavbou, keďže obsahuje väčšinu priesvitných dielikov, teda aspoň tie najväčšie krídla sú priesvitné a pôsobí to veľmi pekne. Nevýhodou je ale to, že otlačky prstov a zamastnenie na tom uvidíte okamžite a je veľmi náročné sa toho zbaviť. Čo sa týka zbraní, po bokoch sú dva sprúžinové vystreľovače, dovnútra sa zmestí jedna minifigurka, ale nepáči sa mi to, že Wonder Woman má pri sebe meč a ten nie je kam uložiť a nezmestí sa jej ani do kokpitu. Keďže Batman potreboval poraziť veľkú silnú gorilu, na pomoc si zavolal svojho robota alebo mecha. Vidíte, mechovia boli populárni kedysi v LEGu a v dnešnej dobe je len potvrdené, že stále sú populárnejší a populárnejší, teda aspoň pre LEGO. A ja som počul, že v lete alebo na jeseň by mal výjsť nový set Batmanovho mecha, tak uvidíme, ako bude vyzerať v porovnaní s týmto. Tu nie je naozaj nič špeciálne, jedna ruka, druhý kanón, kde viete vystreliť sieť, dva vystreľovače a zozadu sú tieto krídla. Tie sa mi celkom páčia, tie vyzerajú naozaj dobre. Aj tento tu na dielik je potlačený, nie je to žiadna nálepka, čo je za mňa fantastické. A čo sa týka nálepiek, je tu len táto jedna obrazovka s Batmanovým nepriateľom. Big Fig Gorilla Grodd vyzerá veľmi dobre. Je to moja prvá Big Fig, ktorú mám v svojej kolekcii, teda mám ich viac, ale toto je prvá, ktorú som skladal. A musím povedať, že čakal som, že budú trošku väčšie, ale stále je to celkom fajn oproti normálnym minifigúrkam. Minifigúrka Batmana nie je ničím extra výnimočná, dokonca má obyčajné sivé nohy, ale najlepšou vecou v tomto sete je ten spodný priesvitný dielik. Je to tzv. Super Jumper, je to dielik, ktorý už len tak ľahko v nových setoch nenájdete a nechápem prečo, keďže je to fajn a zábavný dielik. Stačí, že ho takto zatlačíte prstom a hrdinu odstrelíte. Wonder Woman je asi moja najľúbenejšia postavička z tohto setu a to hlavne kvôli tomu, že som ju v svojej zbierke ešte nemal. Strašne sa mi páči, ako vyzerá jej torzo a takisto ten dielik s čelenkou je úplne fantastický. Ak máte pocit, že prvá strana tváre nie je dosť akčná, na druhej je takáto nazúrená. Druhou postavičkou, ktorú už tak často nevydáme v LEGO setoch, je Flash. Musím povedať, že veľmi sa mi páči figurka. Nechýba mi tu ani potlač na nohách, keďže sú fajn aj také obyčajné červené. A veľmi sa mi páči táto jeho helma, keďže nie je to taký klasický tvrdý dielik, ale je to mäkká helma,
čo je myslím, že celkom super. Z druhej strany je potlač tváre takáto nazúrená. Druhým nepriateľom Batmana v tomto sete je Captain Cold, super minifigurka. Ja som o tomto nepriateľovi doposiaľ nepočul, ale som fakt prekvapený, že aj takýchto menej známych dávali do Lego setov. V ruke drží svoj ľadový kanón a z druhej strany tváre je vysmiatý. Poslednou minifigurkou v sete je predávač banánov. Strašne sa mi páči, aké má torzo. Myslím, že to je exkluzívne z tohto setu. A výraz tváre má na nešťastie len jeden, ale celkom vhodný, takýto vydesený. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, nezabudnite na odber a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.